I think about it till every day. Every day, you know, that the fight gets closer, I think about our battle that we're gonna have. I run and I think about the battle. I train and I think about the battle. I wake up and I think about the battle. So I think about it till every day. Yes, when I caught COVID, I had to quarantine. So when I quarantined, it took a lot of my shape, being in shape took a lot of my shape away. So when I came out, I had to kind of restart all over again. But I never really get fat, so because I eat good. But yes, I had to completely and totally prepare all over again. I feel much better now since I've taken some time off from my last fight. You know, I've known that I was going to fight Attila again. I could feel it inside my heart that me and him would meet again, either MMA or boxing. And so now it's boxing, so I was ready to fight if it would be Attila. No, it would be like final in Bellator, because this fight is big for me because I want to try boxing, and I believe, and Attila a good fighter. So if I can go in and beat Attila, then I can do more with my fighting career with boxing and maybe even do MMA again as well. Yes, even though I come to fight Attila in his home, I still bring all my heart. You know, I've fought him before out of the country and I've done well. So I believe that I can come into Attila's home and also do well there too. Yeah, I'm looking forward to being in around the big stadium and the big crowds again, because COVID, you know, we were so shut off, you know, nobody could see anybody, no big gathering. So I'm excited to see the lights and to hear the cheering and the noise, and to go in there and put on a show for all the fans. Já vlastně fungujem jako onlineový trenér. Okay. Já mám vlastně taky nechcem to tak povedať samozvanou, že najsledovanější onlineový tréningový program na Slovensku a v Čechách, ale vlastně cvičí s námi viac ako 18 000 ľudí v 90 krajinách sveta. Ten môj onlineový program. Takže ono to začalo tak počas toho covidu a tak, ale ja vlastne trenérskú prácu robím už 21 rokov. Išiel som ti okolo Trnavy a Attila so mnou trénoval, cvičil jeden z mojich onlineových tréningov, a išiel som ti okolo Trnavy a hovorím, že Attilka, čo robíš? A že som tuto v gyme, dojdi. A hovorím, dobre. A niečo tam fotili a on, počúvaj ma, a ty nechceš na zápas? Normálne, len tak vyskúšať, no zápas. A hovorím, ne, však keď budeš mať supera, tak daj. Ja tak som to hodil len tak do plena, že keď budeš mať nejakého supera, tak daj. No a jedného dňa mi volal, že mám supera, môžeme ísť na to. Hovorím, dobre, tak poď. Takže vzniklo to len tak. No. Hlavný dôvod je, že som sa tešil na ten volk, jak idem vlastne do ringu. Vieš, na tú svoju hudbu, to som vždy obdivoval na tých fighteroch, jak idú, hovorím, že kokos, to niekedy zažiť, vieš, že ideš a celá hala na teba pozerá, ty ideš proste v tom kotli a užívaš si to, tak hneď som sa videl. V podstate jeden zápas mi bol ukradnutý, ale len toto bolo pre mňa podstatné, že idem do toho. Tak to beriem samozrejme, že beriem to zodpovedne, tú prípravu, všetko úplne, ale idem do toho, že tak prvá myšlienka bola, alebo prvý ten impuls bol, že super, však to je perfektné, kedy ja sa dostanem, že pred plnú halu a pôjdem a všetci teraz budú, vieš, akože tlieskať a neviem čo, hovorím, perfektné, chcem si to zažiť. Tak ja poznám Janiho už vyše 20 rokov, ale sme sa veľmi dlho obdobie nevideli a v podstate, keď došla táto informácia, tak som bola z toho taká nadšená, lebo však viem, že on má ten základ toho cvičenia, toho bojového športu, aj toho karate, a hlavne cvičí ako drak každý deň niekoľkokrát, takže tam som vôbec nepochybovala o jeho fyzionomických vlastnostiach. A je to tiež taká výzva podľa mňa aj pre ňoho, aj pre mňa sa pozerať v podstate na niekoho blízkeho, ako bojuje, alebo ako sa akože zámerne ide s niekým byť. Takže uvidíme, ako sa budem aj ja cítiť, ale verím tomu, že určite fyzicky na to má a veľmi mu držím palce. Takže ja som v podstate kývol na to, ale bol som ešte bez supera. Takže až potom to bolo, že mi volal, že budeš mať Matúša Kolárovského, a ja som najprv nevedel, že kto to je. Priznám sa po mene, lebo prezývka je Jael, tak som najprv nevedel. Až potom, že jasne, tak v pohode, však
Ale potom druhá otázka hneď bola, že počuj Attila, on akože boxoval niekedy, lebo že nechce mať nejakého supera oproti sebe, len lebo ja som športovec celý život, aby to nebolo také jednoznačné, že jež, jasne, on je športovec a teraz dáte mu speváka, že to je nevyrovnané. Takže, ale že aj boxuje, tak som zvedavý. Tak moja príprava je hlavne vo fázi toho, aby som sa dokázal, aby som to dokázal v podstate celé, by som povedal tak, že prijať tú situáciu, lebo predsa len ja som není zápasník, ktorý nastupoval v pozícii vždycky zápasníka, ja som bol ako kauč, takže je iné aj ten stres, aj v podstate celkovo tá situácia, ktorá bude v podstate pred plnou halou, ktorá bude v daný okamih pozerať na mňa, tak jednoducho tu, s touto situáciou sa vysporadúvam. Čo sa týka z tréningu, nejakým spôsobom ja to nehrotím, ja v podstate dneska nedobehnem alebo za ten mesiac nedobehnem to, že samo mal kariéru bojovníka, ja som mal kariéru trénera alebo mám kariéru trénera, takže ja nedobehnem niečo, čo v podstate už má on v krvi, ja to mám v podstate vždycky v mysli, ja som bojovník akože celý život, lebo to sám dobre vie, že keď sme sparovali, tak som sparoval či už s chalanmi z jeho klubu, so Spartakusu, či to bol Buddy, dokonca s Attilom som robil ešte prípravu dávno na Volkova. Sparujem s hociakými bojovníkmi, ktorí v podstate prídu alebo si vyžiadajú mňa ako sparring partnera, takže s týmto ja problém nemám. Čo sa týka nejakého boja, skôr vravím, ja sa musím nastaviť na to, aby som si v podstate užil ten nástup. Užijem si nástupovku celkovo, keď pojem do ringu. Užijem si hlavne ten moment, ktorý bude proste. Akože samo je väčšinou bojovník, ktorý sa snaží ľuďom dostať do hlavy, snaží sa ich nejakým spôsobom rozhádzať ako a nejakým spôsobom dehonestovať, čo som trošku zachytil, ale ja to nejak akože neberem. Ja vravím, ja si ten zápas idem užiť, dám mu tam nejaké granáty, verím, že aj on má v rukách granáty, tak môžem ich akože pustiť, budem z toho nadšený a to bude asi všetko. Mám dobrého trénera na box, ktorým si užívame v podstate tú spoluprácu, takže asi takým spôsobom. Užívam si to. Tak ja si myslím, že najväčšou výhodou je to, že Kiri je dobre nastavený hlavou. Takže asi tak. A prebieha to super. My ideme lapy, takže si skôr také technicko-taktické veci preberáme. Úder tam je tvrdý, rýchly, takže ja si myslím, že tam dosť dobrá šanca je na víťazstvo. Neviem, ja si myslím, že bude tam akože dobrá výmena. On si myslí, že bude to o mojom jednom údere, že ťažká váha, že budem využívať jeden úder. Ja zasa si myslím, že budem sa snažiť byť práve že viac v pohybe a to bude taký ten priebeh, že v podstate budeme mať nejaké určité od seba očakávania. Ja zasa viem, že on tam bude presne nejakým spôsobom okolo mňa behať všetko a že ja by som mal byť ten, ktorý akože ho má vyčíhať na nejaký ten granát, ale ja si myslím, že ja budem v pozícii, kedy ja sa budem snažiť viacej robiť ten pohyb a on bude musieť akože hľadať ten úder do mňa. No tak vlastne on ako hneď dovolal za Attilom, tak som okamžite povedala, že áno, že určite choď do toho, že je to príležitosť a bola by škoda povedať nie. Okrem toho, že ho tu každý deň vidím, či už v klietke alebo v ringu, buď bojuje on akože sparring alebo vychováva svojich bojovníkov a teším sa, veľmi sa teším. A budeme ho pozbudzovať a celá rodina mu budeme držať palce. Najväčší boj je podľa mňa boj so sebou samým. To platí v živote aj v ringu. A to presne sa deje teraz. A tá príprava je hlavne o tom poraziť svoju lenivosť, svoju slabosť. A postupne začnem fokusovať na môjho supera. A budem sa snažiť predviesť najlepší boj v môjom živote. A ukázať všetkým, že vo mne drieme bojovník. Takže ja myslím, že ten môj rešpekt bojovým umeniam sa odráža aj v tom prístupe k životu. Ten mindset toho bojovníka som si vždycky zachovával. Aj keď nebojujem rukami a nohami, bojujem slovami. Ale teraz vymením slova za tieto dve ruky a idem do ringu.
tá príprava je skôr o tom, že sa snažím sám seba dostať do úrovne, kde som v živote nebol. Ja som trochu underdog v tomto fajte, ale ľúbi sa mi tá pozícia, že som není favorit toho zápasu a možno to mi dodáva takú extra energiu a chuť ukázať ľuďom, že to bude, že bude mať čo robiť cepy so mnou. Nerozmýšľam nad tým, ja tu nejsem na to, aby som dal nejaké silácké vyhlásenia, tie ti dám potom po zápase, keď tak, ale idem do toho s rešpektom a s pokorou, jak do všetkého v môjom živote a budem sa snažiť predviesť jeden kvalitný športový výkon a príjemne prekvapiť všetkých ľudí, ktorí si myslia, že Spirit je len recitátor alebo reper. A ak sa udeje v zápase prvé, druhé, tretie, štvrté kolo, nerozmýšľam nad tým. Vizualizujem si ten úspech a to víťazstvo, ale nejdem do toho tak takticky, že idem s ľavým hákom na ňo, alebo predstavujem si, že v polke druhého kola na ňo nabehnem v rohu, alebo tak. Vôbec. Nechám to plynúť a skúsim z toho rytmu, toho zápasu vycítiť, čo je správne urobiť. Snažím sa dostať sa do takej pozície, do takej zóny, aby som vedel byť v pohode a uvoľnený v tom svojom štýle a nájsť si vlastne ten taký vlastný postoj. Čo není ľahké, keď začal som boxovať v novembri, decembri a spárovať niekedy vo februári v Tajsku. Takže som v tom úplne nový, ale obľúbil som si to trénovanie. Začína mi pomaličky chutiť aj to spárovanie a teším sa na ten bombónik finálny, ktorým je ten zápas.